Pripravil som niečo pod zub. Keď sú ľudia hladní, sú zbytočne nervózni. Sergejovi by nepomohlo ani keby zjedol celú krávu. Ale nebuď zbytočne negatívny. No určite sa na toto stretnutie veľmi teší. No tak vyrieši to hlavne jeho problém. Je z Ukrajiny? No, vydrž, kým príde. Áno? Môžem? Áno, samozrejme, ahoj. Pochválen. Veľmi radi ťa vidíme. Ako kto? No tak s Bohom. No, dobre, moment, poď. Sem si sadni, tu oproti Šimonovi. Áno, aby ste na seba pekne videli. Dobre? Tak, milí moji, no. Takže, pustíme sa do toho. Áno? Ja vždy vravím, kde je vôľa, tam je aj cesta. Tak sa to píše aj v Biblii. Približne. Dobre, súhlasíte obaja s tým, že by sa táto patália mala vyriešiť pokojným spôsobom, hej? Sergej, ty si prišiel, ďakujeme, aby si Šimonovi niečo povedal však? No tak takto. No. Ospravedlňujem sa. Za čo? Za to, že som ti... Sorry, že ti do toho skáčem. Mohol by si možno začať celou vetou? Ospravedlňujem sa ti za to, že sme ti s chlapcami ukradli gumy. No, výborne nám to ide. Výborne, nie? Dobre. Ďalej? Ďalej? Čo ďalej? Tak... No... Sorry aj za tie reči v bare. A aj za tú mačku. Prosím? A to som nepočul. Že čo? Že sorry za tú mačku. Prepáč, prosím ťa. Mohol by si možno začať od začiatku. Čo? Aby sa mi to tak lepšie spojilo. A ty chceš týmto ukrajinským sírom do ksichtu? Sergej! Nie Sergej, jaké Sergej? Ale... Nevidíte, že do mňa normálne schválne rýpe? Tak akože ja sa tu snažím a on zo mňa robí blbca. Akože asi sa nám toto vymýka spod kontroly, šéfe. Joj, tak len sa vyškieraj, len sa vyškieraj, ale mňa nikto nebude ponižovať. Vieš čo, zožen si nejaký bager a zbúraj mi celý bar. No zbúraj ho, len ho zbúraj s bagrom. Nie, už aj tak všetko jedno. Sergej, no tak upokoj sa, Sergej. A... Ty už tiež zbytočne nedvíhaj adrenalín. A čo dvíham, prosím ťa? Čo, že chlapček tu nevie znieť, že som na bench lavičke zdvihol 20 kg viac než on? Že chlapček? No tak sa teraz pozeraj na chlapčeka. Nie. Ticho, obaja. No tak, dobre, počul si, ospravedlnil sa ti. Ja som toho bol svedok. Teraz by bolo na mieste, keby si mu zrušil tú pokutu. Zrušil? No neviem, ja som mu dal najnižšiu možnú, ako sa dala dať. Dobre, ale taktiež si mu nemusel dávať vôbec žiadnu. Dobre, vieš, že Sergejová rodina má finančné problémy. No, nemajú to ľahké. Ja to som nevedel, to si mal hneď povedať, že si na mizine. Kto ti je tu na mizine? Kto už povedal? Počkaj, ty nebudeš kýdať na moju rodinu a robiť z nich žobrákov, čo? Ospravedl sa i hneď. Ja tebe? Hej. No. Šimon? Šimon, no. Poď. Ty svinia! Myslíš si, že ti pomôže tvoja policajná uniforma? Ty ju dotrhám aj teba! No tak upokojte sa! Ty nechaj ma! Ja ťa zničím, ja ťa zaškrtím, roztrhám ťa! Dobre, dobre. Zhodím ti auto do jazera! Ale... No, do Rici. Do hrici! Vyzerá, že prvý pokus vôbec nevyšiel. Moje plenko! Yeah!